Čaute, okolo mňa tu vidíte niečo super detské, ale detské to nie je. Je to Disney v kolaborácii s Vansom, ktorý práve teraz predstaví svoju super kolekciu, kde môžete vidieť nielen tenisky, ale je tam aj rôzny aparel, ako napríklad mikiny, trička tu mám, potom sú tu bucket hat, ktorý mám na hlave, potom mám šiltovky za sebou, všetko možné, aj ponožky dokonca, ktoré sú fakt cool. A čo je super na tom, môžeme to nosiť my dospelí, lebo je to vytvorené pre nás. A ja si myslím, že každý z nás má v sebe kúsok dieťaťa, a ktoré rád vonku dá. Takže podľa mňa to problém vôbec nebude a uvidíte, že je to nositeľné, lebo budúci týždeň sa vo Foodshope uskutoční release práve celej tejto kolekcie a bude to 18.6. štvrtok, takže určite sa prídite pozrieť, bude sranda, budeme tu mať rôzny catering, ktorý vám pripomenie vaše detstvo, nebude to hociaký catering. Tiež tu bude skákací hrad, budú tu detské dráhy a proste na to sa musíte prísť pozrieť, takže tešíme sa na vás budúci týždeň a prídite, bude to fakt zábava a veľká zábava. Teším sa na vás. Čaute.